No, teším sa z kúpy, lebo no, seriózne, tá gumka, čo je kolo dverí, že ju dajú novú, na každú felge, každý disk trošku opravia, auto peknúčke, všade pôvodný lak. No, keby to vždy tak bolo. Keby to vždy tak bolo. Veľmi slušne, prišli sme autičko vyumývkané, čistúčké. Takže radosť. Takže vínko. Máme fotku, netreba, nezaostri. No, panorámu som neskúšal, ale takého nového auta. To snáď je dobrá. Farba super, sedí, OK.